Občianske združenie Domový prístav vzniklo v roku 2020. Našu kompletnú zostavu tvorí Lucy, Miška a Juraj. Naša činnosť sa zameriava na 3 oblasti. Duchovnú, sociálnu a výchovno-vzdelávaciu. Organizujeme duchovné pôstne obnovy, podporujeme rodiny v núdzi materiálne, ale najmä podporujeme talenty z týchto rodín platením krúžkov, táborov, vzdelávacích kurzov a školských pomôcok. Výchovno-vzdelávacia oblasť je najdominantnejšia. Cez leto organizujeme anglický tábor, ktorý je okrem jazyka zameraný aj na rozvoj sociálnych zručností a tiež spoznávanie prírody. Počas školského roka realizujeme kurzy angličtiny pre deti 1. a 2. ročníka a konverzácie s native speakerom pre tretiakov a štvrtákov. Juraj sa necháva voziť do škôl, kde robí pre decká workshopy a aktivity na sebalásku, sebaprijatie, utužovanie kolektívu, dôležitosť spolupráce a podobne. Finančné prostriedky získavame aj tvorbou a predajom handmade výrobkov, každoročne pripravujeme sebarozvojový motivačný kalendár a tiež sme vydali gospelový album s autorskými piesňami a zamysleniami a prezentovali ho na koncerte Lucy and Friends. Keďže sme nielen nadšení a zapálení pre naše aktivity, ale zároveň aj skúsenosťami vybavení a odborne podkutí, máme skvelé predpoklady zvládnuť nové výzvy a byť zodpovedným a dôveryhodným partnerom na spoluprácu.